Nedávno som hovoril o zneužívaní štátnych peňazí progresívcami, ale vydesilo ich to natoľko, že ma požiadali, aby som radšej hovoril o zvýšenej DPH. Tak im teda teraz čosi porozprávam. Odor v čase, keď bol Čaputovej premiérom, navrhoval 25-percentnú sadzbu DPH. No teraz ich vyrušuje aj Ficových 23%. Vlastne, čo mám na to povedať? Že chceli zaviesť oveľa vyššiu daň a teraz kričia, že nižšia daň je horšia? Ale teraz vážne, pretože je čo kritizovať. Štát potrebuje príjmy a evidentne hľadá, kde ich získať. Tieto príjmy nemusia nutne vyberať z vášho a môjho vrecka. Ale čo ak ten, kto má platiť dane, ich neplatí a namiesto toho robí účtovné triky? Pamätáte sa, ako sme zaviedli daň pre firmy ako Slovnaft, ktoré v súvislosti s vojnou mali extra profit? Slovnaft na základe tohto zákona minulý rok odviedol do štátnej kasy 519 miliónov eur. Tento rok to malo byť 180 miliónov eur, Slovnaft však radšej myslí na svojich akcionárov a účtovným trikom sa zrejme vyhne plateniu daní. Tento príjem štátneho rozpočtu vypadne a tak si každý dôchodca môže povedať, že extra zisky nadnárodnej korporácie vlastne zaplatil on. Ako vidíte, oligarchovia majú v našej spoločnosti česť. No nielen oni, tu majú aj zbrane. Totižto len výdavky na zbrojenie prevyšujú príjmy zo zvýšenej DPH. Ale o tom na budúce, aby tomu porozumeli aj naši progresívci.